Hľadáte voľne stojacú vaňu hranatého dizajnu? Vaňa Apolena od výrobcu Bad Concept môže byť priamo pre vás. Je rozmer 179 x 79,5 cm. Je klasickým rozmerom bežných obdĺžnikových vaní a dokonca tento model je možné oprieť aj pri stenu. Pripravím vám niekoľko fotiek, ktoré si môžete prezrieť a nie je problém napojiť klasickú nástennú batériu. Vyskúšam si, aká je zvnútra. Steny sú z oboch strán skúsené rovnako a tento rozmer je pre mňa až príliš veľký, pričom si myslím, že pre dve osoby bola pomerne úzka, pre jedného vysokého človeka je ideálna. Takže ak meriate viac ako zhruba 180 cm, tak tento model bude pre vás úplne ideálny. Vaňa má dostatočne široké bočné hrany, takže môžete si na ňu prípadne odložiť aj nejaký sprchový šampón. A jej hĺbka je obrovská, takže ak sa chcete prehriať napríklad po lyžovačke alebo pri nejakej chrípke a prechladnutí si dopriať horúci kúpeľ alebo si oddychnúť vo vani, tak sa môžete úplne ponoriť a prehriať celé telo. S tým, že vidíte, že ten prepad je oveľa vyšší ako moje koleno, aj keď nohu prehnem, takže naozaj tá hĺbka vane je veľká. Prípadne to ešte odmeriame a vo fotkách vám priložíme aj presný rozmer po odpad. Ďakujeme za sledovanie videa. Ak chcete vidieť ďalšie videá alebo získať viac informácií, prejdite na stránku www.výberovekúpeľne.sk.